Ahojte všetci, ďakujem vám za kliknutie na môj kanál. Takže dnes vám urobím tutoriál na obyčajné denné nosenie. Máme tu dneska trošku chladnejšie, takže mám chuť urobiť nejaké také jednoduché každodenné líčenie. Tak môžeme začať. Použijem tento primer 5 Second Perfect Blur od Garnier, ktorý je vynikajúci. Toto je asi najlepšia báza, ktorú som vyskúšala, aj keď báza od Dermacol bola ospevovanejšia. Dáva to ružovo biela, ale vyhľadí perfektne. Keď to nanesiete, už si nemusíte, kto má bez problémov pleť, si nemusí vôbec nanášať ani make-up. Ja to tam niekedy robím, proste keď sa ponáhľam, tak si nanášam focu, maskaru a idem. Teď je perfektne vyhľadené. Tak sa teraz použijem make-up, ako vždycky, od Rimmelu Lasting Finish 200 Soft Beige odtieň. Rada skúšam veľmi fajn. Včera som si čistila tvár, som si našla pár čiernych bodiek na brade a na tuto medzi obočím. Ak neviete, ako sa z toho zbaviť na dlhú dobu, tak ja vám poradím. Zoberte si iba prášok, kypriaci prášok, kefku zubnú a aplikujte to na miesta, kde máte čierne bodky, aj na nos, aj na bradu, alebo na túto partiu. A takýmto spôsobom to dajte dole. Kefka musí byť vlhká. Niekedy použijem iba čistú vodu a kefku, zubnú kefku, vlastne starú, ktorú už nepoužívate, s tým kypriacím práškom. Ono to pení aj tak, ale niekedy, ak si chcem plne vyčistiť pleť, ale to sa dá používať iba raz za čas, to zmiešam s citrónovou šťavou, vlastne ten kypriaci prášok, a tým teplou vodou, samozrejme, pretože teplá voda otvára pory, tak takýmto spôsobom alebo krúžkovitým ten kypriaci prášok, vlastne ako keby som masírovala, čistila, šúchala, neviem, ako by som to povedala. Ja vám tuto hore dám video. Som robila aj tutoriál vlastne na to čistenie pleti. A potom vlastne, ako si to vyčistíte, tak to oplachnite studenou vodou. Studená voda stiahne všetky pory, takže už žiadna špína sa vlastne nedostane do tých porov. Čierne bodky znamenajú, mimochodom, použila som Brow This Way od Rimmelu na obočinu na blond. Dnes nepoužijem korektor ani púder, použijem iba tvárenku. Je to Fully Rose a je to tak už zošúchané a opracované, že nevidím
od koho to je, ale vyzerá to takto. To je vlastne zmiešaný, zapečená tvárenka. O čom sme hovorili? O tých čiernych bodkách. Tie čierne bodky vznikajú nesprávnym používaním kozmetiky, alebo teda používaním nesprávnej kozmetiky. A pozor na toto, je to veľmi, veľmi, veľmi pigmentované. Alebo potom vznikajú znečistenie vlastne pokožky. Tie čierne bodky. Ale takým spôsobom, tým kypriacím práškom vlastne sa to dá krásne odstraniť. Mám ešte jeden tip. Ale vlastne to si nechám na ďalšie video. Použijem teraz vlastne na zafixovanie obočia Make Me Brow od Essence, ktoré som si doniesla zo Slovenska. Teraz vlastne si vezmem si túto paletku Bella Oggi Slim Italia. A z nej použijem tento bledý sivohnedý odtieň do ohybov. Dneska si budem musieť asi aj umyť štecce, lebo sú príšerne znečistené. Táto paletka práši, ale je fajn pigmentovaná. Takže a je to vlastne z tej nízkej drogerii, nízkocenovej drogerii, takže OK. Použijem túto hnedú pod oko. Potom si vezmem očné tiene Eyeshadow Look z BP. Sú tu zapečené očné tiene číslo 13 Nude. Takže prstom už sú skoro vyminuté, ale sú krásne tablietkové. Rozžiaria celé vlastne to pohyblivé viečko. Takže toto takto. Potom už len použijeme vlastne maskaru. Cerusko a rúž, táto od Astry. Maslová. Použijeme sem na zväčšenie oka, na vodnú linku, aj do vnútorného vlastne kútiku a pod obočie už vždycky takto prejdem do vnútorného kútika a na vodnú linku. OK. Ako vidíte, dnes mám zase zapletený vrkoč, pretože si musím umývať vlasy. Vždy, keď si musím umývať vlasy, si vypletiem nejaký účes, aby nebolo vidieť, že vlasy sú znečistené.
linku dneska urobíme takú hrubšiu. Super. Ja neviem prečo, ale vždy, keď si robím túto linku, tak začnem od konca a vlastne práve oko s pravou rukou začnem od začiatku. Lebo som to vlastne dokončím. Od konca. To bola 36-hodinová Young Queen eyeliner. To je asi najlepšia fixková linka na oči. A objednala som ju z AliExpress a stála asi nie 40 centov, ale 0,40 vlastne dolára, takže nebolo to ani, neviem koľko to vidí vlastne centov, možno 10 centov stála tá linka, no ale akože drží super, kreslí super. Ja som si ich objednala asi 4 na vyskúšanie a som strašne šťastná, určite si ich objednať znovu, tie linky. Táto maskara už sa vysúša, Wake Me Up, uhorková. OK, super. Použijeme ešte rúž. Dnes použijem iba od Chanelu takýto tablietkavý lesk. Je to 487 Layers Scintillance. Hodí sa mi k tomuto vlastne roláku. Od Chanelu som toho čakala viacej, ale ako lesk priesvitný, fajn. Takže vidíme sa v ďalšom tutoriáli. Dúfam, že sa vám tento tutoriál páčil. Ak sa vám to páčilo, dajte palec hore alebo napíšte nejaký koment. Ak by ste niečo vylepšili, keďže som tu nová, tak mi tiež napíšte nejaký koment a ja sa budem snažiť urobiť čo najlepšie videá, aby sa to dalo vlastne pozerať. Takže krásne popoludne vám prajem, dobrú chuť. Teraz je čas obeda a ja idem variť. Ahoj!